Novinky. No jak to spravíme, Vice? No otvor si ten obrázok, čo som ti poslal. Počkaj. A prečítaj si to. Čo mám aj vám do chatu. Som tu. Čo robíš? Ukážem ti. No pošli to obrážku. Čo tam píčiš a ničo nehádže? O, ticho, za chvíľku budete počuť cvak. Mucha je pri tej neonke. Kamarátko, ona sa toho dotkne aj píči ti hodí. Započul som velo, takže nabíjame. Ja som to privolal. Dobre, kúkam sa na to. Rest hardcore pravidla. Každý hráč má 3 životy. So smrťou sa danému hráčovi uberajú maximálne životy. Počkaj, jak tam akože... Jakže uberá maximálne, že viac nemôžeš healovať, alebo jak to bude? No, ty máš v defaulte máš 10 srdiečok. No. To znamená, že keď prvýkrát skapeš, tak ideš na ten druhý život a tam budeš mať maximálne 5. A to, ale že jak to limitneš, aby si mal maximálne 5? Cez komand. Neo má nejaký komand. Normálne. Aha. To znamená, že nebudeš si nikdy môcť vyhýlovať napríklad na 10 srdiečok, iba na 5. To znamená, že budeš napríklad na 2 hity. To znamená, že ešte máš väčší hardcore, jak prati. No. To je vlastne no väčší hardcore. No, ale zase nebudeme musieť reštartovať po každej smrti, vieš. Každý si je zodpovedný za svoj život. Lebo ja som ako predtým, než si do toho hovoril, tak ja som to chcel tak, že náš celý tým má dokopy 3 životy. A proste sa trikrát môžeme jakýby resnúť cez konzolu, ale celý tým má dokopy 3 životy, vieš? A to ja ne, ja, to, aj tak, tam je na konci, ja som dal poznámku, že keď skape 50% týmu, tak musíme začať osnova. Hej, dobre. Keď trikrát skape celý tým. Ty kola, do potretej smrti, že máš dve srdie. Ty kokot, počul si to? Kamoško, tá dostala takú jebu, tá mucha. Počul si to? Jak to prasklo? Takže nepočul, dobre. Vôbec. No dobre. A máme teda ten príkaz, aby to vedel Neo loknúť? Ja raz to robím. Čavec. Dobre, som v hre. A zmerovná je v dedine, takže parádička. Jak môžete teda nájsť mňa nejakým zázrakom? Dojde aj baty za chvíľku. Dobre. Despadar. Takže, keď sa spavnete, choďte na pozitív, ísť tam dedina, tam si môžeme spraviť mi dedinu. Ty kokos, hneď som sa vedľa toho Bombermana spavnul. Jak sa volá ten kokos? 40 ročný borec sa nad týmto zabávať. Nad čím? Že som jebol tú muchu? Či nad čím myslíš? Bomberman. Vieš o tom, že tá mucha mi nakredla vajca do ruky a lezú mi larvy z ruky normálne, ty jebington. Ty si pán. Som rád, že tá kurva zdochla, popravde. Jojo, určite, koko, to je fakt. Víš, jak som dokúzaný u tej mrchy? Vyjebaná mucha, to je na nič dobré. Ja ti hovorím, že radšej, no ma je zachránim pavúka a pustím ho normálne von, ty kod, ale muchu tebe jebe, to není šanca, tá ide do piče, ti hovorím hneď. Hneď pri hociakej príležitosti mucha ide proste bokom, rozumieš? Mucha nekúše? Nie, no. Mucha cece, ty koho nekúše. Kde si žoláku? A viem. Hej. Nazdar, baty, som ja to nepočul. A nevidel. Ja to som nemal pred Vajsom do piče. Čo? Čau, jak sa máš? Dobre. Je to pohodičke? No. Je to pohoda? Kde ste práve boli vráči, kde ste? Prosím? Chceš úplne niekde jin? A jo, víš, že to úplne nie, ja som doma teraz som doma, ale idem na Martu čtvrtok. Ne, myslela som ako v tom Minecraftu. Aha. Dobrý. Ono totiž, že som sa asi napivovala paní. To už je doba prichápe, môžem stále sledovať, ale beriem lieky, tak to je pohode. Sidor, ďakujem veľmi pekne, ty zákerák. Jakže ako?
Ty nechám, jak to ešte nemáš ban po takom čase. Sidor, Saints a 8 mesiacov. Niekto dostane za mesiac 3 bany a ty proste ani jeden za 78, jak je na tam nejakú cicinu. Tohle je chlapský stream ženy ven. Ajajaj. Ale, jaký je plán? Plán? No... Počkaj, vydrž. Daj si kalhoty. Počkaj, čo mám spraviť? Serus, šéf, korest. Čo tlami? To je vesnice, tak tady sme mohli sa zabydlet. Nebo ja neviem, jestli už máte něco postaveného. Ešte nič. Ale ideme na to. Ideme do vesnice. Udělám nejaký neviem, čo, akože mám dedinu. Je tady hnedka, dedina hnedka vedle. Hop. Počkej, ja som nemal zabiť vlastne tú slepicu. Ty? Či mal? Môžeš. Všich to je hromada vždycky. A ste v tej istej dedine, čo ja? Ja neviem, kde seš. Čiže my chceme radšej vajca z toho, že? Nikam ich žiť zatiaľ. Ty koko, spanul som sa, jak vás nájdem? Utekaj na, ja ti poviem na ktorý smer, približne na pozitív Z, to je asi. Čo? A mal by si byť v dedine, pozitív Z, keď budeš utekať. Levandula, ďakujem ti, Achilo 45, ďakujem si, Dorigues, dobio ponožka, ja teda dvečka, ty za stop D. Počúvaj, nemôžem dať s tebou ďalšie veľo, lebo ty to proste zneužívaš, chápeš? Musíme dať priestor nekomu inému. Čo to je za kokotka? Doma víc niekto iný. Pozitív Z, takže ste šli cez vodu. Hej, cez vodu, tam uvidíš ďalky dedinu. Bú! A nie je moc pozitív, ako to by si mal vidieť zo spawnu, podľa mňa. Jaké bú to bolo, čo prosím ťa? Au, kúsol ma čosi. Počúvaj, prečo mám TNTčko na hlave? To neviem. Nebuchneš. Glu, glu, glu. Dobre, kde si spravíme úplne, že pomáha si do stredu. Spravíme tu všetko v strede, v dedine. Vyčistíme to tu. Tak. Tu to môžeme spraviť, takže. Peng. 6. Peng, peng, peng. No ve stejne vesnice? Loď. O, chcelo by to. Ja som nejakej inej. Kde spravíme potom do dole akoby smer? Ja urobím niekde tu hneď, dier. Tu niekde pri mne, potom. OK, idem kopo dole. Čau. Čau. Seva, seva, seva. Ešte niekde tu je? Od nás? Chceš onú lopatu? Neviem. No, pohoda. Peng, peng, peng. Co ďaláte? Kamoško, prípravy, uvidíš. My vieme, čo robíme, my sme páni s Vajsom. Spravíme to znovu s tou vodou, ak naposledy? Super, a urobíme aj ten výťah vyjebaný. Hej, z tých riaz? Tak idem pre riasy. Už som to pozeral, takže vieme. OK, zoberiem riasy. A piesok, že? Či piesok netreba na sklo? Nemusí tam byť sklo, to je jedno, čo tu bude. Riasy a treba buď, ale treba ísť vlastne do pekla pre tú... Pre ten taký hnedý piesok, či čo to je. Alebo stačí to z tej lávy piesok, či čo to je? No, to ťa ťaha dole práve. Aha. To láva. Dobre, ale ja som v dedine iba z Baty, ja neviem, kde si ty, rest. Vy máš si asi pre nejaké iné dedine. My sme dole. Povedzte mi súradnice. Súradnice ja sú... 207, 152. Ja mám 155 a minus 138 a tiež dedina, sme tu. To bude asi iná. Tak máme ísť k vám. Poďte sem. Koľko ešte raz vrav? 235, 152. Čiže jak sa robí... Toto. Raz, dva, tri... Keby ťa tá mucha hryzla do semenníkov, tak máš hneď väčší vajcia. Konečne by som mal väčší vajca. A nemáš strach z much. Konečne by som mal veľké vajca. Skoro som skapal, ja som pozeral do četu. Zavri to. Á, vidím ju.
No tak to jsou tu vedle. Takže bedničky, vyrábačka. Vyrábačku dáme sem. Takto vyrábačka, posteľ. Tohle jsou domé diamanty a jejich sakra moc. Název té lampy na hmyz. Dědo Dikec. Dura Max 2X a nějaké číslo, nevím jaké číslo, bráško. Nevím jaké číslo. Nevím jaké číslo, bráško. Ľuko, ďakujem. Dobre, na to díky zhľadá, Dula, ďakujem ti veľmi pekne. Mucha minus. Zaslúžil si to. Fuj, som plný. Čo plný? Jedlo. Čau, dedo. Dneska sme žrali, jak hovada. Všetko najlepšie k 80-tinám. Kaký si hnusný. Si vyvidel si, jak vypadáš ty dement? Nevidím. Otrasný si, F5 daj. Otrasný. Dobre, idem zobrať... Chceš chleba? No, daj, nemám žiadny. Zabili si tam aj ironiaka, či nie? Nie. Koľko máš chleba ešte? Veľa. To bolo čo? Dneska mal zvení na začiatku hneď. No, Páko, 80 mesiacov, koko, ďakujem veľmi pekne, bratři Díkes. Hráte na určite počas smrti? Hej, máme limitku. No a chcelo by to, takže vlastne je to aj nový boss, takže môžeme sa k nemu nejako potom dostať. Vajíčka, môžeme dať piecť. Aj toto môžeme dať piecť. Dobre, ja niečo na one nazbierať. Čo to je za bossa, ten nový? Neviem, niečo v podzemí, že by nejaký jaskinný boss. Ukáž, čo to je. Niečo vo vodičke, čože by bolo. Chceš dať omeletu? Možno. A jak si ti líbí na malte, Žolo? Dobre? Žolo, sakra. Viedam po piči, super. Len, a ty tam, len strašne, no. Pre niekoho, kto má rád teplo, vieš, tam je strašne teplo, úplne extrémne, ale. Ja viem, ja som tam bola 3 mesiace a to, kde tam bydlíš, aké miesto v hlavne? Sme v Meliehe, či ak sa volá, na severe, kde si? Či tam, v ľavo hore, kde si? Melieha? Máte blízko nejakú pláž písečnou, nebo ne? Hej. Tam je tá najväčšia, sa mi zdá, piesočná pláž zrovna. Jo. Ja som bola v hlavním práve. Ty si bola kde? Ja neviem, jak sa jmenuje to hlavní miesto, tak tam som bydlela. Valeta? Jo. Paleto Bay. Paleta. Valeta myslím. Raketa. Máma. Čo ty jebe? Vajs je humorníček a kokot. Teda. Štípky. To mŕtvi. Kde sa praješ? To nie, Vajs. Chápeš, on sa zabije. Toto Dom, co je kokot. No tak to vážne sa ma na zrátku hneď život píči ako. To vážne, Vajs? Takto si to chcel odostovať hneď? To čo teraz ako? Jak ťa môže zabiť kostlivé? Asi mu lupnem HPčka. Čo mám robiť? To nejde ani respawnúť. Že ňa musí resnúť. Daj si game mode survival. Počkaj. Vysoká tráva. I ty kože mi natvorí sa ďakujem pekne. Takáto zbytočná smrť. Bože, Vajs, ty sa, ale to dojebávaš týmu aj kurva. Jak týmu? Však lebo... Vlastne nie. Čo s tým? Dokáž mi to takto. Toto môže byť. Čo tu môžeme dať? Tyko, tu už máme dosť toho. Emeraldy, píčovinečky. Dám ti ty one. Čo mi dáš? Dobre, čiže čo chceme ísť zobrať? Ja potrebujem ísť zobrať uhlie. Ja musím ísť hrať na zíhne uhlie. Môže ísť spať, či nemôžete? Môžeme. Nahlas! Nemám posto, bohužiaľ. Donky, ďakujem veľmi pekne! Nie sú nejakého baráku? Máš HPčka? Mám 9,5 srdiečka.
Počkaj, sa ti to nezmenilo? No. Hej, reset sveta máme až keď zomrie pol týmu. Ináč sa mu iba zmenšuje HPčku. Ale nefunguje to stejne, vieš, ja mám fúk. Dobre, poďte spať, ja odlobujte. Počkaj, ja som kokot. Jak to nepôjde, tak to spravíme, vieš, jak? Tak to spravíme tak, že bude mať, že my ako tým máme 3 HPčka. Jo, teraz to ide, mám 5. Máš 5, dobre. Počkaj, teraz máš 5? Jo, teraz mám 5. To je halu, lebo ja si nenastalo, že 0. Tak skús mi tam dať, že na 25% ešte. Čiže otestujeme to aspoň. Vojto Duramax nejak, neviem ako presne. Koľko máš teraz? 5. Tak nevadí, necháme to na pol, nemusí byť 25%. Nechám aj pol, pol a koniec. Teraz. Teraz mám 5 stále. Teraz. 5. Čo ti to jebe? Teraz mám 5 z 10 ako keby. To znamená, že mám 10. Takže ale predtým ti ukázalo len 5, hej? Áno, celkovo. Áno. Spíte! Takže teraz máš 5? Už len? Oni si bakalár, kokot, gratulujem, bráško. Čo? Gratulačka. Dobre, tak funguje to. OK. Snídanie s novou! Idem nájsť uhlie. Podľa mňa sme tu mali asi po srdiečku. Jedna smrť, jedno srdiečko. Počkaj, počkaj, ja viem, čo musím spraviť. Ja som na to prišiel. Čo bolo? Bomberman. Dobre, máme pilu. Vieš, čo by som chcel? Sviečky. Čiže musíme spraviť... Čo? Čo? Som myslel, že si skapal, ale to sa iba napojil do hory. Som počul výbuch a presne v tom momente si sa napojil, vieš? Mňa to tí kokoti obťažujú. Sviečky potrebujeme. No ič, jediný tu mám vajca, mám 5 srdiečok jak pán. Vajca, no. Ty máš vajca, no. No. Aby som to zabil a... Už to bude. To neviem, čo bude vajcami. To bude skôr tým, čo nemáš. To bude mozog. Vieš, čo viem spraviť. Lukáš, vieš, čo viem spraviť? Čo? Povedz, čo viem spraviť. Ja? Ja? Čo ja viem, čo ideš spraviť? No skús si typniť. Ideš spraviť cestu do Nedru. Nie. Ja viem, čo ideš spraviť. Oni. Ten piču. Monument. Jak sa to volalo? Áno, monument. Monument, presne tak. Čo ti jebe? Nie. Monument, aby sme sa nevedeli nájsť, ty kokot. Div svetlo. No už pozri sa, už ostáva. Lukáš, počkaj, tu sme sa bavili. Smiali sme sa jak kokot. Osmičil svetlo. Kde sme prišli na slovo Mr. Pohodička? To som tebe povedal, nie? No to si mi nepovedal, no, ale ja neviem. Počkaj, ty si niečo dal v CS-ku, sa mi zdá, a povedal si, čo chlapci, Mr. Pohodička. Ale myslím, že to tak bolo. Počkaj, ja to spomenul, to si to na tak smial, ty kokot, na takej sračky. Niečo si dal v CS-ku, sa mi zdá, a povedal si, Mr. Pohodička, chlapci. Jebe. Už to nie je také smiešné. Je to dobré, ako kokot. Ti hovorím, my sme sa na tom smiali, to smiali ako prasa. Je to taká tá sračka, ktorú môže napadnúť, chápeš? To bolo na Miraži na šorte, ty si to pamätáš? Aj mne stále ten DNA zdá, čo si to bol short, ale ja som nevedel, či som jadal pičovinu, alebo ty si niečo také spravil. Ja som myslel, že som to proste tebe povedal. Ja viem tiež, že si to povedal, neviem už pri akej príležitosti. Viem, že to bolo v CS-ku, ale neviem ani na akej mape, ani pri akej príležitosti. Čo ti jebe to, čo som v jakú jaskinu našiel, normálne 600 tých creeperov. To bude stačiť, či nebude?
To je dosť ostatné, nie? No, všetky zvieratá som tu vyjebal. Aby to v noci bolo vidieť všetko. Musí stačiť. Kde máme monument? To nevidíš jednutý? Počkaj, počkaj, to ja neviem, či sa trafím do vody, ty prijebany. Počkaj, už ješ skákať? To si idem pozrieť. Počkaj, funguje to ešte tak s tou loďkou, či nie? Neviem. Pozri sa, mister, pohodička, už idem. Počkaj, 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 kde doletím do vody? Chyťa ma. Loďku. Yes! Pohodička, máme no. Máme ho, ty kokot! To je jedno, pochopili ste to. Kokot, ale ja ho nevidím, ten monument. Takže nevidíš kokot, však svie nasvietený obrovský, velikánsky. Mali si ho spravil. Mám ísť vyššie ešte? Jasné. Jasné. Prečo vyššie dosť vysoký, ty kokot? Ja ho nevidím. Jak je to bol závodová, už som ho nevidel. To je dohľad, ty dement. Kde je jaskyňa? Potrebujeme hmlu, teda... Čo? Uhlie, ty prijebaný. Hmlu? Dobre. Jedná to. Kde to je? Čakaj, ja neviem ti podať onu súradnice asi, lebo ja som úplne niekde v piči už. Proste, no neviem ti poradiť. Vaj, si to ideme kopať. No ja už to kopem. Kde si? Pri čestkách niekde? Že čo? Pri čestkách niekde, či kde sme? O, ja kopem tam, jak si to vykopal vtedy prvýkrát. Pamätáš si to? Je, počkaj, to by malo byť tu niekde pri čestkách, nie? No hej, hej, hej. Ty si ojebávaš, kde to je? Choď k čestkám. Som k čestka. No. Okay, ja mám delay streamu, ja nevidím, kde si. A na to sa doprava, o 90 stupňov, keď pozoráš na čestý. A vedľa toho baraku napravo je nejaká diera. Ty koskoro som jebol dole. Máš kebel vody, keby som nám skočil? Počkaj. Urobím to takto. Poď. Dobre. Ty tam našiel vodu, alebo si tam dal? Tu je jaskyňa za tým pieskom. Čo tam? Vonku je svetlo ešte? Hej. Píče creeper! Pozor! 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 Pozor, ty dement! Počkej, dajbem. Piči, ja mám 5 srdiečok a tam nejdem, kokot. Vidím ďalšieho. Idem ho rozjebať. Prečo si ma zavrel? Tu je tmaja kokot. Daj sem sviečku nejakú, nemáš? Nemáš uhlie, náhodou? Uhlie... Nie, pazúrek mám. Pazúrek ti jebem. Počkaj, nájdem uhlie. Tyjo, to je jaká jaskyňa, kámoško. Svietil niečo. Kostlivec. Ten ma zabil. Aha, už vidím monument. Vôbec to nevidno, ale... Mám uhlie. To je vždy komedii. Jedno uhlie mám. Daj ho sem, ja mám železo, vypalím železo. Koľko máš železa?
11. Nezpravíme radšej z toho niečo na osvetlenie? Jebať, poďme ešte nižšie. Ja len potrebujem nejaké železo vybaviť, vieš. Ok. A ja nechám si tu jaskyňu voľnú, aké takto pozrieme. Nechám si také okna. Tyk, ďakujem, get me down, 38 mesiacov, re-sup, ďakujem, random, 47, Angelito, ďakujem, Beamer, 18 mesiacov, ďakujem ti. Díges. Jak sa robí drevené uhlie? Musíš mať drevo, normálne strom a plenky z toho. Mám plenky. Mám tiež plenky, no. Dobre, poďme nižšie. Chcem kopať. Rozoberme ti to veci, či nie. Kde kopete, v akej lokalite? Keď sa pozrieš od... keď sa kúkáš na bedničky. No. Tak sa natočíš od 90 stupňov doprava. A tam vedľa baráčky by to malo niekde byť. Také uvidíš to okay. Pod zemie. Ako dnuka v baráku to je? Nie, nie, vonku vedľa baráku. Aha, už to vidím. Len si jem skôr asi s vodou, kamoško, lebo tu skapeš, to je výška jak kokoruš. Rest palec. Železo. Kto nájde prvý diamant, je totálny pán. Úplný, že cvok jak kokot. Mám. No jasne. Začína byť tma. To je to, čo sem letí? To čo je toto? Nad nami vidíš to? Čím jebe? To je úkor. Nie? Aha. Počkej, jak sa dostaneme hore? Hore nepotrebujeme ísť, čo nám budú hádzať jedlo dole všetko, vieš. Tak ako jedlo tu mám, ale... To čo je za... Kde dáme výške? Jedna. Jo, to ide do minusu. Ty kokotko čitersky. No, jebaný. Jasné. Načítoval si diamanty, ty jebko. Úplne. No, jasné. Cheater. 100%. Pedi, čau. Musí byť proste dobrý. Čo ti mám to povedať? O, chcelo by to... Ukáž. Čo bolo? Tohle sú tome diamanty. Prečo to je voda? A je ich sakra moc. A nejaký kokotek nám tam púša vodu, vieš? Nás chceš utopiť ty dement? Ľudská lista. Nie, ja nie som tu, ja som... Jasné. Poďte spáť niekde deň, lebo ja tu nevním ani kokot. Ja sa odpojím, povedzte kedy. Jak sa my vyspíme, keď sme tu? No odpojí sa. Neukazuj IPčku. Môžete spať? Spíte, ja som sa tiež odpojil. Odpájam sa. Počkaj, nie že za všetci odpojíme. Ja som sa odpojil, ty kokot vyjebaný, keď som bol pod vodou. Dúfam, že neskapem. Ne. Minus 5 srdiečok. Už to je? Už spíte? Či čo? Odpojený. To aj tužilo, ty jeblinkton. Však som odpojený, do piče. Ale prečo si mal spať, kurva? Božte. Dobre. Už je deň? Yes. Už je deň. Prečo po mne kričíš? Lebo si sa odpojil, ty jeblinkton. Jej, daj ďalšie diamanty. Ježiš, ty trapko. Na X-ray tam má... Jasne, na novú verziu má one, X-ray, kokot. Add the diamonds. A to ti ide aj zo stone? Čo? Kde je to najlepšie? Minus 58 musíme ísť. Vice. Alebo minus 64. A tam musíme nájsť niekde jaskyňu. Ale chcel by to lepšie krompáče do píče. Počúvaj, Neo, nazbieraj pre každého 3 diamanty na krompáče. Jaj, no jasné. Jaskyňa. Tady creeper nepálí slunko? Že čo?
Pekný pri nepálí slnko. Či ťa pálí slnko, či čo? No, ty creeper, jestli nespálí slnko tady. Bo furt mě pronásledují dementi. Za to, že jsi ženská. No. Ty začni. Pusí. Hledáme tu jaskyňu, či nie? Pomeníš ještě. Jisto? V podstate, počkaj, minus 30, ešte 28 blokov môžu mať. Tu je lavoj bloky. Bože, bože, ukážem mi, kde si. Tak tam ja sa nechcem strátiť, kamo. Čo bo? Mňa ma kúslo, ty kokot. Topil si sa? Nie. Som mal 5 ešte vzduchu. Pozri sa. Čo to je? Tu niečo svieti. Čo tam ideš to pozrieť? Jasné, mám 5 srdiečok. Nebudem sa. Topíš sa. Topíš sa. Počujem tam ja. Ty ko ma to drží za nohu niečo. No tak koho to je obrovské, tam je. Prosím. Urusil ty kokot. Zabedni to. Jaké sú súradky tej dediny? Je to monument. No však ale ten nemusím ako vidieť. Zas tu je picka ona. Kokot ale zase je noc alebo čo? Že taká tma? Už sme v hĺbke a kokot. Kop svinia. 31 BT 2 TV duch. Rufinku, ďalej. Máte uhlie niekto? Že by sa nám hodili? 11 mesácov rýsa, ďakujem. Jak máš uhlie pri sebe? Počúvaj, daj mi uhlie a ja spravím fakulu. Kto sa pýtam, či niekto nemá. Uhlie mám. Hodnám ho do diery, ak môžeš pár. Ale nie som pri vás. To otázka života a smrti. Jaskyňa. Keď zabedním vodu. Creeper. Že svieti. Aha, dobre, vidím sa to, čo som ho rozjebal. Kamoš, tu nenájdeme nič, ti hovorím. Toto je tu úplne že ako o ničom. Budúci mesiac sa tu ale neukazem. V piči. To by si mi nespravila. Aby si ty odišla. Ďakujem ti. Díkej mi. Či je tam niekto z vás nepozrie na CSGO 500? Je tam nejaký, ukáž? Je tam nejaký Vager alebo Max Windrow, keď použijem bonus? Na bonus máš 20 alebo 40, iba na bonus. A limit 1000. Jak kde použijem 1000, môžeš maximálne 1000 vybrať. A z bonusu, ale z normálneho nemá žiadny Vager ani nič. Tak môžeš tam vložiť, zobrať si to svoje a hrať iba za bonus, keď chceš iba hrať. Vieš, že to neriešiš. No nič nie v tejto jaskyni, kamarátko. Tak poďme na tú minus 58, či? Aha! To je aj ten showrek, čo to volá. Páni, no ďakujem ti veľmi pekne, díkes. Komu si pretečiť? Ja som musel z 250 eur pretočiť 4000, alebo 3500, alebo koľko. Z 250. Na tom bonusovom. A bolo tam 50 free spinov, ktoré som si neklemol, lebo som nevedel jak. Koľko sme minus? 42. Šovrek? Jak sa povie? Pazovrek. AAAA! Jebe ti ty kokot? Čo škríkaš? Pomoc! Ďalšieho oného polovíčaka chceme? Počkaj, ty máš jaký krompáč, keď tak rýchlo kopeš ty kohľa, tu beháme normálne s dreveným. Železný. Tak tebe jebe, tak to kopeš iba ty, to som zbytočne. Skoro zničený.
Ale mám drevený, ti môžem dať. Kokotko. 56, 58. Takže ostávame 58 alebo 64, neviem, že to je najlepšie. Ja neviem. Dobrý deň, ďakujeme vám za úhradu faktúry, adresa za blablabla na 52,49 eur. Dobre, ostáme na 58 teda. Je niekto 50, v bejske, či nie? Ja. Jaké sú zúradky? Poviem 58. Jebe? Prečo tu je tento? Ten bedrock. Poď. Tu je 58, kde som ja. Zabedni to, takže tu môžeme ísť do strán už. Niekam. No by sa lepšie krompáče. Aj sa ideme rozdielovať, do ktorej strany ideme, alebo jak to spravíme? No urobme zatiaľ takú väčšiu nejakú miestnosť. Videl som lávu cez textúru. Chcelo by to, aby nám niekto sem naplul vody, aby sme tam mohli vyliesť, lebo ja neviem, chcel sa tam späť. Takže nikto není ochotný. Ochotňáci, potrebujeme v rebrík nejaký. Je to volu, vodu nalí do tej díry? Jo. Tady. Nemáš dve železa, Bajs? A mám ale surové. Píče. To je otras. Žolo, nevíš, kde je ta díra, do které lezli? Ja ti poviem, pozor na čestky. No, počkej, jenom. Tady odnašu niečo. Půl rok, rok, baby, jak se máme restaku? Kašpar, hej, ďakujem ti veľmi pekne. Mám sa dobre, ti zapýtanie, čo ty zvládáš to? Všetko pohodičke, všetko v klíku? Koko, raz ty súrátky nikdy nedozviem. Som ti trikrát povedal už. 220-140. No, Vajci. No, pozeraj na čestky, pozri sa doprava o 90 stupňov. Tam je taký baráčik a vedľa toho baráčiku napravo je taká diera, nespadni do nej. Presne tam. Hod nahoj na to normálne vodu. Dám tu toto, aby sa tu nerozlievala tá voda. Priprav sa, už letí. Padí na ští. Kurva! Dobre. Tak tu nič není, však to je iba černý kamen. Tak dlho padá akože on, ne? Na zdravie, ďakujem. Ale počujem lávu. Počkaj, a jak to teraz mám vidieť hore? Čo sa utopíme, nie? Paty. Ha? Utopíme. A čo mám chtelať? Tak sa tam chteli naliť vodu, tak som mu tam nalila. Si to špatne plesla. Daj iba na jeden bok, niekde do rohu. Ukáž, jak to máš? Koľko za... Ona nás tu doma utopila. Čiže, ten bok ho rozbí, tento, po tebou. Ešte no co? Ten bok rozbí po tebou, čo vidíš, proste rozbí. Pozri sa dole, je tam bol, ktorý bráni tomu prejazdu tej vody. Mal by to byť 2x2. Pomoc! Koľko, ja sa utopím! Kamarátko, ja som... Čo hučíš? Drž piču, ty dement, ty nevieš, že som bol v jaskyni a kokot. Máš čo pláveš, keď si vieš, že sa utopíš, ty idiot. Bože, ty sa vyplá? Tam asi nemôžem skočiť. No vyplášek, Vajs říkal, že to mám vypnúť. Dobre, takže ja som uväznený vo výťahu normálne. To pustím zás. Daj to iba do rohu niekde. Tak, aby pod tým nebol žiadny blok, ktorý to rozšíri ďalej. Ale on sa to vždycky rozšíri, podívej. To nám kamkoliv. Počkaj, nerobí teraz nič, prosím ťa. Vieš? Letím hore. Bol dobré, iba tri blok. Vieš, jeden musí byť aspoň, že by bol suchý. Ej, poď, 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 resa. Šup, šup. Pomoc. Čo? Pomoc. Uva, som tu, ty kokot. Počkaj, byť nejaké tie hlboké, ty priebaný. Tak skoč tam. Ho! To pak skočil. Ale dobre, tam ešte voda. Ty koko, dobre. No, a čo chápeš, ty prijebaný? Počkať, to sa neutopím, či? Na spodku sa dá niekde vyjsť, že? Dobre. Nedá, si piči. Jebnutý. Čo si tu postavali, čo vám jebe? Že minus 58 ideme na diamanty, ty kokot. A to takto sa ťaža diamanty? Ja som sa znakol, ty kokot. V tomto biome, čo ti to jebe? Čo to musíme nájsť? Ježe rozumné. Má sviečky? Ja som... Pozor.
Páni, ja mám asi nejakú stronghold alebo niečo, či jak sa to volá. Čo vieš, minulé mesiace rastú. To sú také iné kamene. 3 mesiace možno bude také, že v pohode, vieš. Jak 70 mesiacov, ďakujem ti, Destrik, díkes. Čo ja viem. Máme iné kamene ako stone. My máme cobble deep slate. Vajs, tu je lava potom. Čo tu týto, ideme spáčiť, čo ideme spraviť? Jo. Počkaj, čo tu máme, toto by som chcel. Už máme luk, oblečenie chcem. Tu máme nič, dve, jednu. Zase máme bolu ďalšiu. Uhlie. Dobre, uhlie. Pink. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Čo je? Mne sa napadol zombík v dedine. Rod. Tak, tak, tak. Čo ti? Ja som sa prekopal presne do lávy. Čo si urobil? Prekopal sa rovno do lávy. Nie, si skapal? Neskapal. Ale bol tam taký malý stres. Dobre, to bude chcieť tak, ja spravím, budem tamto jeden železný krompáč navyše. Zobrám si ho, díky. Je v bedni. Kam išiel, čo robíš, Jolo? Bojujem tu s baby murlokom, či baby oný, zombíkom. Baby zombia. Šarkom? Baby šarkom? Zombia, jak povedal Rez naposledy. Čo to je? Zombia. Jasne, že to je zombia. Potrebujeme kôž spraviť, kde spravíme kôž, chalani? Ako na odpadky? Mhm. Ľubím hádzať veci. Počkaj, tak vy ste boli už v tejto dedine, v tejto onej jaskyne veľkej. Preč, preč. Strelný práh, nepotrebujem. Ja som v nejakej jaskyne a už sú tu svetlá, tak to ste boli asi vy tu však. No, hej, niečo nám dával, sa mi zdá. Preč, preč. Lána zuzli som našiel, chlapci. Štierk nepotrebujeme asi. Andes nepotrebujem, kameň. Torče by som mal spraviť, no. Nemám uhlie. Dobre, máme 12 ironu, kto by chcel. Jedlo máme. Dobre, čo teraz potrebujeme? O, tie torčky. Torčky. Počkaj, musíme nájsť niekde, aby sme torčky spravili v tých jaskyniach, keď tam musíme kopať niečo. Torčky? Hej, a potrebujeme ten soul sand na ten výťah vyjebaný nás, takže musíme nájsť niekde lávu a spraviť port do pekla. Bola niekde láva, chlapci, či nebola? Tu dole, no. Neviem. Ale dole. Nie teším sa. No však. Dole máme. Tak zoberiem kýbel z vodou a ideme do pekla pre soul sand. Tu sú chaluhy, keď tak na ten výťah. Žolek, ideš na 10. A ty, dáš mi ten kýbel? Žolek, kýbel zastrelen. To s vami sa nedá prejsť, vy ste bagane jak kokot. Dáš piču. No je bagaňa tupá, ty kokot, v Minecrafte skáva ja som niekde videl. Ja na chvíľu potrebujem ten kýbel, daj mi ho prosím. Baganja. Žolek, koľko máš HP teraz? Bagania, koľko máš HP? Nepoviem. ČOLO! Svetlo? Do pece kameň a plenky? Hej! Hej. Mám pocit, že škrabala skriňu.
Kameň? Počkaj, prečo kameň? Kameň? Ty koľko si predal kameň, ty demen dieblí? Venom, je? Čo mám spraviť? Disconnect? Čo? Koľko máš HP? Spektujem vás. Jaj, počkaj, dám ti. Ty si skapol? Choď nad zem trochu. Hej. Daj mi tomu 5 blokov nad zem, choď. Ty si jebnutý! Veď som povedal, choď 5, ty si retardovaný. Bo tam sa nedalo plávať vo vzduchu, ty dement. Respavni sa. Si živý či nie? Haló? Ja? Áno. Nie, som hore. Lietam stále. Tak, choď kurva 5 blokov nad zem. Koľko ja viem, či som 5, možno som 6, čo sa stane? No. Koľko máš HP teraz dokopy? Nechám, prečo si vôbec išiel na zem, prečo si akože nešiel akože vnúť. 5 srdiečok máš len, hej? 5 srdiečok mám. Neojebávaš. Neojebávam. Takže ojebávaš. Takže máš full? 5 mám. Ja ti neverím, ty kokotko. Och, ty kokotko. To dal preč tú vodu v jej tardi. Vydrž, opravujem tu. Však ale rád by som vyšiel. Vydrž. Ale teraz. No už spúšťam. Zdobre jebli. Ser zombie! Môžem ísť dole? Jo, už je tam aj kyslík na jednej strane. Zombia. Kde je kyslík, ty dement? Kde je kyslík? Jak to tam bude? Žilo, ty kokotko, ty máš full HP. Nepriznám sa. Jaj, to je 10. Hej no. To je 10, čoľko. Koľko máš? Teraz? No. 5. Jeden mám, ty dement. Počúvaj. Skoro ma jebol skeletom. Čo ti tam proste ťa hrá v pozadí? Ja to neprežijem nič, ty koko, to môžem ísť rovno ísť hrať lolko, ty koko. Vypínam vodu na chvíľu. No reči, nájdem aspoň jeden diamant, kurva. Pozriem, okamžite diamantový krompáč, okamžite. Dneska ho musím, ani nespať, kým nebude diamantový krompáč. Minus 58, chat. Takhle do ruky, to je jedno, že tomu najdem tlačítko. Čo ti jebe, to čo máš za skin, prosím ťa, Vajs. Kam išlo pláčko, Riz? Pláčko. Už som tu, žerem. Čo žereš? To prečo tu zdochol oni? Pečivko, šunečku a tak. To vy ste prijebali toho Iron Golema? Nezabíjajte ich, čo oni na nás budú brániť, vy dementi. Ja si myslím, že niekto nezabil, proste skapal. Ja som videl aj dvoch. Jedin, no, on tak skapal. To je halus.
Ja som videl, že Joe išiel okolo, dýchol na ňo a proste už nebol. Sa najebal, utopil sa. On, aha, červené čosi. Prečiš by ten... Čibu? Na chvíľu ti ho požičam. Prečo mám češtinu? Lebo čeština je... Je to aj friendly fire? Ja tu sedím jak hrbatý kokot vyjebány za tým počítačom, ja som aj dement! Ja mám do niekoho, že... Ja sprosím ťa vráca k tej diere a je tam voda ešte dole. To bolo mne? Áno. Som ďaleko odtiaľ, kurva. Mám sa tam ísť pozrieť? Pozri sa, či tam je dole voda ešte. Je. Chceš vyplávať hore a pozrieť, odkiaľ teče? Jebe. Zastavíš. Prezime kopať niečo? Vy ste ujebali všetko to jedlo, do piče. Jak ujebali? To ja som doniesol. A čo potrebuješ vajto do mňa? Už viem, kde je tá voda, mám zastaviť, či čo? Zastavím. Počkaj. Ahojte. Čauvec. Ahoj. Čiže ale počkaj, ona sa nezastavuje, ona ide akože sama a ona za chvíľu skončí sama. No tak to potrebujem, ja to rád si povedal, koko. No že ne, ja že neovládam tú vodu, že ona za chvíľu sama zhasne. Dobre. Ty si, koko, jak, mi to, jak tomuto nerozumieš, tak nechám, ak si sa dostal do piče zo školy, kokot. Ako zásnuť voda, ty mi tu nežeš rozprávať. Dobre, je to suché. Je to suché, jak rodio mamka. Čo si pískáš? Marvier ja by ste... Spravnice 240 a 170. Dobre, nemôžem ísť ďalej, nemôžem ísť ďalej, hej? Nemôžeš si vidiať svoj? Ale nemôžem železom, prosím, daj mi kýbo. Máram, ďalej, že ja zau, to máme 37, ďakujem sebe, ďak 76, 37, ďakujem. Nech to! Klas, mi sa točí hlava z toho veľa, kokot. Vydrž nejakú si dláhnem. Zás nič nerobí. Do, ja kopem ty koľko, ja som na kilometre vykopal už. Kde, kde kopeš? Do kurva, zabijem. Na minus 58. Minus 58. Poď za mnou kopať, poď. Idem. Jak sa nadýchnem? Bráňcom. Budú sa mi ty priebaný, alebo... Keď sme pri tom, ja to mám kde si vydrž, ja som si niečo kúpil. O tom dýchaní si niečo povedal, počkaj, budem to nájsť. Kvapky do nosa si kúpil isto. Kúpil som si otrivý mentol. Som zapomínal, jak sa dýcha. Nový sprej. Good. Ty kokot. A kde to ste kopali? Ma dobre nastrelilo, ty kokot. Vajs, máš nejaké torčky? Nemám nič. Ty koko, jak sa mi rozjebala hlava teraz, čo ti jebe? Kedy ideš na operáciu s prepáškou, jak si ti ju rozjebanú máš? Neidem, to znechám takto, aby som mohol užívať kvapky, aby ma to furt kopalo. Som vstal hneď som, nie že hneď, ale jak som bol v obchode, tak som to jebel do nochálu, ty koko, ešte preto doktorkou pomaly, či onou. Maximálne 7 dní, len im jasné. Je petka. Keby vieš, že som ich tu vypálil, tak... Mamo! Vy svine! Prvý! Čo máš? Diamantík! Prvý, no. Tak tvoj prvý maximálne. 4. 4 diamanty, chlapci. Je to tu.
Poď mi spraviť krompáč. No jasné. Presne to sa nestane. Ja tu budem železným, ty dement. Takýto si kamarát, ty potkám. Ty si potkám. Bože, ja tohle som vypul, ty kodlo, umrem. Musím sa... Kam teraz? To je jak vysoko, debeť. Ty kokot! Že lopatrej, máš 5 sediečok. No však skápem a vypínam to do piče a už ma tu neuvidíte. Ale kokot. Ahoj. Seva. Na. Dík. Máš diamant, to vyučí, máš? Nemám. Tak tu máš. Ale dík. Baty, veď ale rob niečo, veď ty tu len, one, sadíš kvetky. Čo robíš, Boha? A jedlo vám dělá kdo asi, ty vole? Jaké jídlo? Však sú prázdne bedničky. No tak vedky. Protože to zase niekto vybral. Počkej, ty si ako prvý našiel diamanty? Nie, že vrál, on si ich jadol cez domnú konzolu. Jo. No jasné, presne tak to bolo. Však to, podľa mňa to tiež tak bolo, lebo on to povedal a ty si to hneď mal. No. Chudák, nezávidím mu, ak ich sám našiel, vieš, naozaj. Velio, ďakujem veľmi pekne, čavec. Kobukov toho náleziska, nikdy nebýval jeden diamant skoro. Ja, boli tam tri? Tri alebo koľko, nie? Mám ináč ešte dobrý nápad. Mal by som ísť dva bloky od teba toho, do toho istého smeru. No, no, no. Rez, poď do toho endu. Do čoho? Do endu, či do pekla. Máme port? Ten... No, urobíme, ne? Z vody. Jak v speedrun. To viem. Aha, našiel som! Jebe ti! Koľko? Asi 4, 5, 6... 6 asi. Čo ti jebe? Počkaj, pojdem ti, mal som... Počkaj, vaj, zaňujem ešte diamant a pojdeme. Hej, 6 som našiel. Gingo, že 30 mesiacov, ďakujem ti. Čiže jedný diamant a poďme do pekla. Chceš do netorče, či máš? O, počkaj, 41 mám. Mi dotekal do keku teraz. To je hnus. Prejdem dva bloky od teba. Keď lupneš restový pod nohy oheň, máš sap. Sa mi oplatí nám za sap. Však rest. Jasne. Pôjdeme na poli, že ti dám 70 centov. Hm. Nie, či je to vôbec teraz toľko peňazí, vieš, lebo teraz to na nejakú napíšu vypláciu mi to príde. V Rumunia chodí 7-ka, tak mu to nesedí, vieš? Červý monster po pičke na... Ja mám premium stále 70 na 30, chváni. Ja mám stále, ale... Aj tak mi príde, že si byl nejaký veľký kac z toho. Čo, môžeme to vydátať, keď dohráme toto. Môžeme to pozrieť.
Jako jouda? Dobre, dobre, ja som s obzíkmi stále. Spíme. Ne, ja nemôžem spať, ja som v pekle, či čo to je dierne. Chce odpojiť ma. Spím. Mám sa odpojiť? Áno. Rýchlo spíte. Počkaj. Teraz. Ešte niekto sa neodpojil. Gingo, Ziges. Grnčet, už môže? Nie. Come on. Ešte niekto sa neodpojil. No, update, dobre. Máš recept môžete. Aj na ločku s čestou. Povedz si, kedy môžem sa napojiť. Môžeš. No poďme, diamant, kde je do piče? Rozumiem, že idem o dve doprava a budem zvracať už naspäť, či pičovina? O tri choď. 25 čistej nudy Redgrc. Ak by boli tri medzi chodbou. Tak. Ešte o jeden choď. Ešte boli tri medzi. Mhm. Prečo? No bo keď tam budeš mať nejaký zdroj, tak bude buď vľavo alebo vpravo, hej? A je dosť malo pravdepodobne, že bude iba jeden blok, vieš? V tej výške. Takže takto si to vymyslel. Poraj sa chodí dva medzi. Ahoj. Tebe jebe, tak idem druhou stranou, či čo? Ty si na piču odbočil. Ty si kokot. No, choď dva. A ja idem vedľa teba ďalšie dva. Bože, iba dva? Choďte štyri. Štyri medzi sebou. 9. Ja idem sem a ty choď o tri ďalej. No, tá id. Je to tri? Jeden, dva, tri. A ja, tak ja kopujem štvrtom, hej? Ja kopujem štvrtom od chodby? Tak o tri, hej? No. Počúvaj, zo stovnou nevykopeš diamanty? Zo stovnou nie. Chci mať železo. Piča, nájdem tu železo, kde si? Ja som dal do bedničky 12 či koľko. To tam už podľa mňa isto nie. Wow, len tá červená sračka tu je. Sú XP, jebe ti, budeme potrebovať enchovať veci. Hráme na 1.19 verzia, nová. Otrvín mentol je krok pred heroínou? Možno. Možno, bráško. Bude zážitok. Čo tu by dali? Bosanového nejakého. Takže máme tu 4 bossov, takže teraz sú tu 4 bossové, hej? Tu stojím a ja ležím, kamoško, ja som si najebal kvapky a do toho aj veľa, ona ma vypína. Mne zaspím po sediačky, ty kokot. Okamžite mi dajte diamanty, okamžite. Ako vieme, že sme už na konci? To neviem. Však keď sa tak prekopujem do druhej strany a pozriem sa. Za chvíľku. Jestli budeme hľadať aj ten Doom, tiek NPC, co ďalej rajde na vesnice? Keď sme mohli možno. Keď nám skapeneme od znova, nie, je to tak, máme to tak spravené, že keď niekto skape prvýkrát, tak má potom maximálny počet životov 5 z 10.
keď skápe druhýkrát, tak má už iba 2 životy. A tretí je permadec. A keď skápeme pri nejakej akcii, že polovica týmu, tak ideme hneď všetci znovu. Tak mám na tú červenú sračku, hej? Bardeni boss? Ten mobka sa mám za, aha. Rozjebem lukom. Ľubám, že je dobré prvé enchovačet. Luk alebo zbraň. Jaký máte cíl? Náš cíl je... Musíme zabiť všetkých bossov. Krompáč prvý. Ježiš, majiť kávu asi. A ja. Tomu verím.